Ahoj Patriku, ty si tady na zápase samozřejmě nemohl chybět jako kamarád obou. No ale jaké to pro tebe se na to dívat, když opravdu dobře oba znáš a myslím si, že je máš rád? No, že to neprežívam napríklad tak, aké to bolo prvýkrát. Neviem prečo, neviem ti to vysvetliť prečo. Možno je to preto, že viem, že neboli spolu 4 roky. Možno je to preto, že si uvedomujem, že majú presne chlapci pred 40-kou. Takže to berem, že majú nejakú spoločnú cestu. A podľa mňa je úplne jedno, ako to dopadne. Aj keď by som ako možno aj rád bol, keby bola trilógia. Ale keď Attila proste vyhrá, tak myslím si, že už to nebude mať takú emóciu, ako prvýkrát si myslím. A preto, keby Carlos vyhral, tak by sme tu mali najkrajší príbeh fighterský, aký tu bol. Kdyby si měl nějak stručně oba dva popsat, říct o nich něco, tak jak je znáš, co bys řekl? Tak Carlos, to si predstavíš, že to je extrémny dríč, ktorý ide aj cez bolesť, aj keď, ja neviem, mu človek povie, že netrénuj, lebo ja neviem, lebo ti odpadne ruka, tak on proste bude trénovať. Alebo ja neviem, že netrénuj, lebo ochrneš, tak on bude trénovať. To je pre mňa Carlos, úplne, že vzor disciplíny a trenia, ktorý to posúva za hranice ako fakt ľudských možností, aj to, jak zhadzuje a toto, akože to je strašné. A Attila je proste showman, fighter a prešpekulovaný biznismen. A sběratel tenisek, ne? No trebárs, on ako miluje fashion, takže on je showbiznis úplne, takže tak. Dobře. Ty jsi tady tedy už byl na akci, dokonce jsi tu vystupoval na koncertu Marka Straceného. Tak. Jak je tohle jiné, co možná, jak to na tebe zapůsobilo? Tahle akce, ten vibe to. No teraz mám iný vibe, lebo ja som bol s Markom ešte za svetla, keby, pri západe. A v noci to vyzerá teraz úplne tak akože jak keby to bola arena, lebo si tu vlastne tú strechu si uvedomujem, že jak tam nie je svetlo, tak mám pocit, keby to bolo zavreté, ale strašne akože obrovské. Že proste tých 27 000 ľudí, alebo koľko tu je, tak to je cítiť. To proste tú energiu je cítiť. To sa nedá oklamať. No a ty už si zápasil před hodně lidmi a bylo to právě v O2 aréně zavřené. No. Lákalo by tě to tady? Myslím, že ne. Ja už to tak nemám, že lákalo. V roku, to bol 2018? Tuším, že áno. Áno. 2018 to akože bolo čarovné. Čarovnejšie, lebo to bolo prvé. Svojím spôsobom. To bolo, že wow. Ale teraz už vieme, že veľakrát Octagon vypredal tú arenu, veľa eventov bolo aj na Slovensku, hocikde, takže ono sa to posunulo iba dneskajším dňom, že sme na štadióne. Ináč všetky ostatné eventy boli stále to isté, aké by dokola, že už sme boli zvyknutí na takú veľkosť, ale toto je nová veľkosť a nová emócia, aké by. Brzy si O2 arenu užiješ znovu, protože už si tam měl i koncert, tedy už i zápas, ale bylo to s kontrafaktem, teď tak. Budeš solo, sám. Viděl jsem nějaké grafiky, to vypadá ohromně. Tak jak se na tohle těšíš? No na to sa teším, pretože je to osobnejšie, pretože tam predstavím vlastne všetky moje rapy od tých 90 rokov, že vlastne prejdem si takým strom času najväčších hitov a najväčších spoluprác a najväčších hostí, ktorý mám, takže je to úplne iný koncept, ako bol Kontrafakt a strašne sa na to teším, pretože Prahu som veľakrát zabával v tých najväčších kluboch a som rád, že budem teraz aj v O2 arene. Ty se tady Attilovi postaráš o nástupovku. Co kdyby se ti postaral o nástupovku do O2 areny? To ne, to sa tam nehodí. To je iný koncept úplne. On by něco vymyslel. Ne, to takto ne. Tam to musí byť úplne, že dopodrobne nachystané extrémne a žiadna nástupovka. Tam práve, že ide o také momenty prekvapenia. Tu som taký, akože je mi veľkou ctí, že proste Attilovi
som mohol urobiť pesničku a je mi veľkou ctí, že zas ma zavolal k takémuto momentu, jaký tu dneska máme. Dobře, je nějaký vzkaz, dejme si prostor tomu, že máš koncert, kdybys měl na něco nalákat, myslím si, že lístky ještě jsou nějaké, ne? Jo. Tak kdyby si měl říct lidem, proč by měli přijít na tvůj koncert? No tak príďte sa zabaviť na široké spektrum rapu, od klasického až po tie najmodernejšie rapy, refrény, spevorapy. Mám veľa spoluprác s dobrými interpretami, ktorí nás tu zabávajú dlhé roky. Bude tam úplne iná dramaturgia, nad ktorou si dávame záležať, takže budeme sa snažiť, aby sme zasa posunuli ten audiovizuálny zážitok niekde úplne inám. Dúfam, že vás nemusím presviečať, vždycky sa to snažím robiť tak, aby som sa buď nejako prekonal, alebo inšpiroval druhých. Takže budem sa tešiť, keď príjete, lístky sú stále v predaji a ja osobne sa na to teším a neviem sa dočkať. Díky ti, ať se daří. Díky moc. Čau.